Je 21. augusta 2022, 13:00 a ja sa nachádzam na vrchole Kom. A za mnou sa nachádza Srbsko a predo mnou 600 km ku Čiernemu moru. Som tu sám, respektíve tu so mnou Ivan Vazov, významný bulharský spisovateľ, ktorý toto miesto miloval a rád tu chodil. Takže začínam. Doplňujúca informácia z dnešného dňa. Do Berkovice som sa dostal vlakom zo Sofie s jedným prestupom v Bojchinovici. Trošku som sa toho bál, ako zatiaľ najväčší problémy robí tá cyrilika. Vôbec tie písmená neovládam, je to pre mňa španielská dedina. Ale ja som tu návštevník, takže musím sa prispôsobiť. Stiahol som si prepis z cyriliky do latinčiny a snažím sa to memorovať a už robím prvé pokroky. Tak dúfam, že do konca treku to mi to pôjde. Z Berkovice som potom zobral taxi, ktorý ma odviezol až na chatu Kom, kde som kúpil vodu a predávali tam aj mlieko zo Slovenska, konkrétne zo Žitného ostrova, bolo to smiešné. Asi bulharské kraviny nedoja. A stamať mi to už trvalo asi hodinu na samotný vrch Kom. Hlásili na dnes búrky, takže chcel som to mať čím skôr ten vrch za sebou. Ale zatiaľ to tak nevyzerá, je síce oblačno, ale by som povedal, že je ideálne počasie na turistiku. Asi 8 hodín večera, ja sa nachádzam na chate Probojnica, ktorá mala byť oficiálne zatvorená, respektíve je oficiálne zatvorená. Ale ja som tu našiel spiaceho chatára Andreja v Monterkách, ktorého som zobudil a ktorý mi tu dneska umožnil prespať. Andrej je veľmi milý chlapík, dokonca pred chvíľou mi tu doniesol pivo a sušenku. Ale chata Andrej má asi 3 promile momentálne, takže veľmi ťažko mu rozumieť. Myslím, že je to vzájomné, vôbec si nerozumieme. Ale je tu pekne, je to čerstvo rekonštruovaná izba. Vyzerá stokrát lepšie ako môj včerajší hotel. Pred chvíľou ale vypadla elektrika, ale pred ďalšou chvíľkou opäť nabehla, takže dúfam, že to tak ostane.
Ešte sa chystám na večeriaľ a asi pôjdem spať. Prešiel som dneska 34 km. Príroda bola úžasná, prechádzal som takým hôlnatým terénom, niečo na štýl Veľkej Fatry. A sem tam som zišiel do nejakých dolín, do hustých bukových lesov. Bolo to veľmi pekné. Som rád, že som dneska na chate, nakoľko vonku sa schyluje k búrke. Už počuť hromy, takže dúfam, že zajtra sa to počasie umudrí. To je na mne všetko.